to stroj, ktorý má schopnosť sa otáčať? Má, áno. O 365 stupňov? To neviem. Ano. Sa modelky, hey. že ako sa vám zmenil život teraz, keď ste už mi. My... <laughs> o 365 stupňov sa mi otočil život. Dokonca pomerne známej modelky. <laughs> Ale každopádne o 360, aby sme vrátili späť. Stačí to stupň... takto. Hey? Ale dá sa aj o 365. Aho.